Problémový svah predstavuje riziko pre obyvateľov Bratislavy a v prípade ďalších intenzívnych zrážok môže vážne skomplikovať prístup smerom na Devín. Okrem toho leží oproti ostrovu Sihoď, ktorý je významným zdrojom pitnej vody pre Bratislavu. A práve minister Peter Žiga potvrdil, že rezort životného prostredia prostredníctvom environmentálneho fondu hlavnému mestu a jeho obyvateľom pomôže. Poskytli sme sumu vo výške 101 000 eur, plus tým, že mesto bude 5% musieť z týchto peňazí ešte dofinancovať. Čiže my platíme 95% ako environmentálny fond a mesto bude platiť zhruba 5000 eur, teda 5%. S tým, že sa tu bude robiť sanácia najprv tej hornej cesty a potom aj samotného svahu. Takže ľudia, ktorí tu jednak bývajú alebo chodia do práce alebo z práce domov, by nemali byť ohrozovaní takýmito zosúmi. Táto cesta alebo toto prostredie je všeobecne také zvláštne prostredie, lebo vždy tu niečo riešime. Keď sa pamätáte, riešime tu pravidelne záplavy, riešime tu zosuvy. Nedávno sme riešili ohrozenie zdrojov tu na ostrove Sihoď, pretože ako isto viete, tu na tomto ostrove sa nachádza viac ako 100 studní, kde tretina Bratislavy čerpá vodu. O problematickom svahu rokoval primátor Bratislavy Ivo Nesrovnal s ministrom životného prostredia už od konca júla 2015. Bývalé vedenie mesta totižto chcelo pôvodne sanovať svah z mestského rozpočtu. Práce boli vyčíslené na 200 000 eur. Primátor Bratislavy však hľadal možnosti, ako ušetriť financie z mestského rozpočtu a zároveň problém vyriešiť. Ja som veľmi rád, že sa vám podarilo splniť sľub, ktorý som dal Bratislavčanom, a to je vyriešiť túto nebezpečnú situáciu nad Devínskou cestou, situáciu zosuvu svahu po ulice pod Sihoťou. Podarilo sa vyrokovať dotáciu od environmentálneho fondu, podarilo sa to dobrou konštruktívnou spoluprácou hlavného mesta Bratislavy s ministerstvom životného prostredia, osobitne s pánom ministrom, ktorému chcem poďakovať za iniciatívny a veľmi konštruktívny prístup, takže pomohol Bratislave. A výsledok je ten, že Bratislava dostala dotáciu 100 000 eur, to znamená, že nebude musieť čerpať prostriedky zvláštneho rozpočtu. Týmto sa podarilo vyriešiť vlastne dve veci naraz. Pomôcť Karlovešťanom, ale aj Bratislavčanom, ktorí tu jazdia, a ušetriť financie z mestského rozpočtu. No už v finančnej situácii Bratislavy, kedy mesto je nespravodlivo financované a nemá možnosť čerpať eurofondy, je potrebné využiť každú jednotlivú možnosť čerpania mimo rozpočtových zdrojov, a to sa nám v spolupráci s ministerstvom životného prostredia podarilo. To znamená, že vyriešili sme problém Karlovešťanov, ušetrili sme peniaze Bratislavčanov, ušetrili sme 200 000 a naopak mesto dostane 100 000 eur z prostriedkov environmentálneho fondu. Primátor Ivo Nesrovnal zároveň zdôraznil, že spolupráca s ministerstvom životného prostredia Slovenskej republiky je veľmi efektívna. Som rád, že tá spolupráca aj s pánom primátorom je veľmi konštruktívna, pokiaľ my vieme ako štát pomôcť hlavnému mestu Bratislava, pretože tých možností aj v rámci eurofondov nie je až tak veľa ako pri iných oblastiach v rámci Slovenska, tak sa snažíme využiť tie možnosti spolupráce. Mesto Bratislava už zabezpečilo inžiniersko-geologický prieskum a vypracovanie projektu. V súčasnosti sa aj končí proces verejného obstarávania na zhotoviteľa a odborný geologický dohľad. Viete, tu je rastlá skála, ktorá je zvetraná, to sú klasické tie žuly alebo granodiority bratislavské, ktoré sú rozpukané tektonicky, takže oni zvetravajú veľmi dobre a potom sa teda tie hlíny samozrejme vytvoria a tie sú už potom také zraniteľnejšie, jak tá rastlá skála. A ako budú na jar postupovať práce? Bude tam 5 takých železobetónových hrebier, ktoré budú orientované kolmo. Na ne sa tá vozovka vlastne postaví, tie rebra musia byť samozrejme zakotvené poriadne a budú ešte podchytené takou železobetónovou opornou stenou, tá bude mať dĺžku asi 18 metrov. A potom samotný svah, tam by mal byť gabionový múr takých troch radoch za sebou, aby to teda to ďalej neliezlo. Samozrejme najskôr sa to musí očistiť od tých drevín, očistiť od tých zvetralín a potom zemnými kotvami sa to prichytí, ten masív, aby aj to nevytlačilo potom ten oporný múr.
Práce na svahu nad Devinskou cestou by sa mali podľa všetkého začať v mesiaci marec a dokončené by mali byť na jeseň roku 2016. Miro Mihalík, Televízia Bratislava.